Psíček, no, môj. Hau. No. Ahoj. Môj háj, tete. Emka, a daj psíkovi kostičku. Môj božček, dobre, super. A kostičku papať? Pozri, toto mu daj. Daj mu kostičku papať. Ham, Havko, tak. Tak, daj mu ovoňať. Daj mu ovoňať. Pusinku, hau. Urobila hau. Tak. A krúti chvostíkom. No hej, môj Havinko, môj. Daj, ty máš svojho psíčka. Pozri, dáme mu. Môj. Dáme mu tú kostičku, pozri. Pozri, bude papať kostičku. Aha, chce zapískať. No zapískať, tak. Urob. Pozri, musíš do toho fúknuť. Emi. No? Pozri. Emi, pozri. Poď. Božtek psíčkový, Božtek. Pošleš mu super. Ťa ti páči, Havko?